By som len si spomenula, že jedna taká mladá dáma poslala zalúbenú SMS-ku svojmu priateľovi a napísala mu: drahý, stále ťa cítim, keď zaspávam, keď ráno vstávam, keď raňajkujem, zabudol si si u mňa ponožky. Ale ešte keď si aj o čistení uši hovorila, ja som si spomenula na jeden vtip, ktorý sa hovoril za socializmu, že jeden ujko prišiel do nemocnice a hľadal očno-ušné oddelenie. A sestrička mu povedala: ale také oddelenie nie je, je zvlášť očné a zvlášť ušné. Prečo chcete očno-ušné? No lebo iné vidím a iné počujem.